Ahojte, volám sa Nina Čonková a už 20 rokov sa venujem kajakovaniu na divokej vode. Počas mojej vrcholovej športovej kariéry som mala zo pár pekných úspechov, na ktoré som doteraz hrdá. Že som bola druhá na majstrovstvách Európy dvakrát som bola tretia na majstrovstvách Európy a dokonca som vyhrala aj svetový pohár. V podstate freestyle je taký akrobatický šport, kedy na freestylovom kajaku jazdím vo vlne alebo vo valci, robím rôzne triky, môžem to prirovnať k nejakému jazdeniu na surfe, na vlne. Od 6 rokov som nosila okuliare. Pri športe mi to celkom zavadzalo, pretože aj keď som nosila šošovky, tak v tej vode mi to naozaj vadilo, takže na vodu som chodila vždy bez tých kontaktných šošoviek a teda som chodila tak viac menej naslepo. Tak ja som sa na túto operáciu odhodlávala už veľmi dlho. V jeden moment už som sa rozhodla, že naozaj to chcem podstúpiť a myslím si, že som urobila naozaj veľmi dobre, pretože odtedy si to neviem vynachváliť. Naozaj ten život bez okuliarov a kontaktných šošoviek je o mnoho pohodlnejší, komfortnejší. Ja som sa pre UVU rozhodla preto, že priamo pochádzam z Martina, takže mi to bolo veľmi sympatické, že tam vtedy vyrastla takáto moderná klinika. Po operácii ešte deň som sa cítila taká zlomená, ale pamätám si, že už na nejaký druhý, tretí deň som sa cítila super, mohla som už robiť všetko, takže nemala som žiadne komplikácie alebo problémy. Ja by som do operácie očí išla určite znova, doteraz z toho benefitujem. Mám o mnoho komfortnejší život a určite si to neviem vynachváliť, hlavne pri tom športe. Nemusím sa vôbec obmedzovať a je to super.